Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si ukážeme nový update, teda nové dve updaty a v tom jednom updateu pridali nový update. Takže je to celé zamotané a ako si ukážeme aj moje maličké zmeny v týme. A to je asi tak všetko, čo dneska robíme. Možno si zahráme nejaký zápas versus atak pravdepodobne. Takže ako prvé môžeme ísť do nového updateu Pitch Beats. Viem, znie to trochu divne po slovensky, no nevadí. Ideme do mainu, tu máme tieto také, jak to mám povedať, jak sa to volá? To, čo keď dáte tú paletu, viete, čo sa takto, či neviem, jak sa to volá. No a vlastne tu toto je klasická hudba, taká klasik, taká pomálo, taká pohode. A tu máme Juda Bellinghama zadarmo stovkového. Tu keď si splníte tieto tu, jak sa volá, tréningy, skill gamey a zápas, tak dostanete 6 týchto a vlastne to je vlastne také človeče, hej, a za každé poličko niečo dostanete. A potom vlastne tu za každé jedno vlastne tých vy zahrajete tie skill gamey, dostanete 6 tých vecí, za ktoré to točíte. Jedno stojí 1. A keď využijete všetkých 6, tak dostanete 1. No, ale ja som to nechcel veľmi robiť a veľmi dlho čakať, no tak som si nakúpil ich 20 spolu 40, takže no. A to je asi tak všetko, tu sú nejaké odmeny. Ideme do roku, to teraz do rok, dneska to pridali, neviem kedy to budete vidieť. Tu je taktiež stovkový Jude Bellingham. A vlastne vy urobíte toto, ono každé 3 dní, ak sa mi zdá, hej, že to bude meniť, tak dostanete jednu túto disk, neviem jak to mám pomenovať, a potom za všetky 4 dostanete drogbu, ako nevyzerá nejak extra zle, ale mám toho Van Persieho, no dostanete rybu, čo spieva, hej. No a potom tu máme Gallery, čo je úplne klasika a to som vám ukazoval a vlastne pridali nový rok. A tu je napríklad 107 Davies, 107 Stam, Best, Lam, Casemiro 106, takže Marquinhos, Lukaku, Lakaka, Čičko Lakakajze utišuje nás, 106 aj Carles Puyol, ktorý po dlhšej dobe dostal nejakú tú kartu dobrú. A potom tu máme Berg, dajme tomu Joelinton, Harry Maguire, takzvané, a Hoingberg, ako je viac tých kariet, ktoré si ukážeme o chvíľu. To je vlastne všetko za Pitch Beats, to je jedno. To je asi tak všetko a potom tu máme Sogaran Splash. A tu vlastne máme skoro podobné. Tu máme ešte spas. Jedna odmena, let's go, 6 hráčov. Nice, let's go. Very good weather, takzvané. A tu dostanete 3 tikety. A jeden tiket stojí 1 toto tu. No, buď si vyberiete zápas, ktorý dostane 10 týchto tokenov. Tu 20 za versus attack a 30 za head to head. Ja som si zahral head to head. A tu máte potom odmeny, ktoré ja si idem vyzdvihnúť. Ale za 40. A čo tam bude? 300 gemov. Na nič. A ešte raz to otvoríme. Som zvedavý, že čo dostaneme. A 100 gemov, to je takzvané tiež na nič. Ale nevadí. A tu si môžeme vybrať zo 104. Je tu Welbeck, Bruno Fernandes a Brand White. Alebo 200 šardov. Ja si budem brať tých 200 šardov, 104 už do týmu nedám. A tu máme normálne týchto tu, jak sa to volá, šardy, vymienenie hráčov a tu sú po dlhšej dobe to máme takýto systém, že 104 až 105, 106 a 107. A to sú dobré karty, tu som ma zaujali. Je tu Marco Correa 105, takže Soboslaj, potom je tu 104 Guardiol, Alejandro Garnacho, Leno, Beto a potom ešte 205 Vardy a Bisley.
Potom tu ideme do 106, kde už ako sú také karty, že nice. A to je Konate, McManaman, Marcino, Wayne Rooney, on som sa zasekol, Gully a Palmer. A pri 107 máme Ferdinand, Bruno Fernandes. Áno, viem, že tam som hovoril, že je 104, ale urobili dve verzie, 104 a 107. Ricardo Carvalho. Podľa mňa ako Ricardo Carvalho bude jeden z tých najlepších obrancov, lebo úprimne defending a psychical hovorí o sebe, tá pace je malá docela. Ferdinand, ktorý má kus lepšie staty, ale podľa mňa za tú cenu bude možno lepší Ricardo Carvalho, Gattuso, Cole a Lampard, ale mne úprimne z týchto všetkých hráčov sa najviac páči Wayne Rooney, lebo má skvelú pace, skvelý shooting, passing by mohol byť lepší a dribbling, ako dá sa, taký mid, defending to je jedno a psychical má tiež dobrý. Hej, ja tam mám teraz Van Persieho, ako on nie je zlý, ja mám aj 106 Martineza, ale ten som si ich porovnával a docela no nič boli. Takže to je tak, ešte si pozrieme ostatných hráčov, lebo oni tam neukazujú všetkých. Tak keď pôjdeme tu, tak tu ich je kus viac. Hej, je napríklad aj 103 Koulibaly v tom rok, ako chápete. Je tu aj Tony, Barn, hej, z toho hociaké 103, tak ako je ich ešte viac, ale to už tu neukazujú. Aj tu, ale tu neviem, či ich je ešte viac, ale asi hej. Aha, a tu ich viac neukazuje, ale je ich o dosť viac akože. Takže, no nám ich neukazujú. Takže asi nejak tak by som podotkol. Inak, viete, ono tu urobili tak, že si môžete kúpiť za 2101 až 107. A ono neviem, že či to nebude, ako asi to nebude výhodnejšie, lebo tam je, že 102 až 107 za 3000. A to je 101 až 107, hej. Za 2000. Ale môže to byť hociaké promo. To je také, ako, neviem, ale otvoríme si to na videjko. Ako ja by som to asi neotváral len tak, ale ako však skúsime. Však walkout tam bude, môže to byť hociaké promo, aby tam padla nejaká 104 a Amerika, kam, a to je Donovan. To môže, tak dám si, no nic. A škoda, že to nie je tradable, inak by to bolo lepšie o dosť. A to je asi tak všetko z tých všetkých eventov. Ešte ideme do môjho týmu. Dal som si Al-Nassr, lebo sa mi páčia tie čierne dresy. A vlastne jedna taká zmena je, že som dal si Hamšika, lebo však som hrdý Slovak. Som si zobral Hamšika a keď ho dám do základu, tak ani mi neubere rating, takže ho mám na lavičke teraz. Ale takedy ho hrajem aj v základe, keď je nejaký ľahký zápas a si s nimi zahrajem. A tak toto je taká moja mini zmena a ako EA pridala takú veľmi dobrú vec, ale ku tej sa dostaneme až o chvíľu a vylepšil som všetkých hráčov na 20, všetkých obrancov na 20, Brankára na 25, Ronaldinho na 20, to už mám dlhšie, Schwarzenegger na 20, Mateus na 25, Rivaldo na 20, Van Persie na 20, Saka na 20, hej, to už mám dlhšie. Hamšika, tým, že ho nehrajem stále v základe, tak som mu dal len 15. Ale, a pýtate sa, si kokos, to muselo byť veľmi veľa hráčov na to, aby si to mal. No, ale jej dal takú, nie že fičurku, ale proste, keď pôjde do coinov, pôjdete ako, je to prvé, ale ja som to už urobil. Za 1 milión coinov, teraz sa nejde otvoriť, ale za 1 milión, lebo som to splnil, maximum je 20. Za 1 milión coinov si môžete zobrať, kúpiť 30 base hráčov. A to je dobré, lebo asi nejak tak. A je to docela dobré, tým som získal veľa hráčov. Okay, ja skúsim poskladať tento tu, ale asi nemám toľko hráčov, nechýbajú mi 4, no nic. Takže nič, a tu máme normálne iba Mašteránov a tak. A to je asi tak teraz všetko podľa mňa. Čo také, zahráme si ešte jeden versus atak. Môžeme.
alebo nie, to je, sorry, ale ideme zahrať jeden versus attack. A to je asi tak na dnešné video všetko, jak dohrám, lebo ako nič tak ako tie dva updaty, sorry, ja stále neviem, akože je mi to úplne celé jedno. Pridali tie dva eventy, ako docela dobre, ty kokos, aký má týpek tým, má toho láma nového, jak, no to je jedno. A no, takže tak, ako vydali tie dva updaty, tie sú dobré, inak nič extra. A čo také som vám chcel povedať, no poď to, a nevadí. No, teraz Rivaldo, poď, yes, let's go, go, ale prehrávam 2-1, ale proste, viete, že ja som fanúšik Realu. A tak a Ronalda. Real prehral 3-0 proti Arsenalu. Jak a prečo? Však ja neviem, ako však jasné, že fandím Realu, ale ako úprimne som myslel, že to bude taká, že remíza. 3-0, ako Rice tam poslal také veci, že ja nechápem, úprimne. Fakt, že nechápem. Barcelona 4-0, Inter porazil Bayern 2-1, čo som si úprimne myslel, lebo však 2022 sa dostali aj do finále. Mali docela dobrý tým, Bayernu sa až tak nedarí. Ako darí, ale nie až tak, jak Interu napríklad, aj prví sú v Serie A. Ale teraz musím dať gól na 6-6, ale to sa mi nepodarí. A on zvýšil na 7-5. My dávame na 6-7. Docela zaujímavé, určite. No, takže 8-7, to je dobré. Ale proste nechápem, jak proste Real mohol prehrať. Akože remizu by som bol taký, že ale prehrať 3-0. Ako dobre, ten prvý gól Rajsa, to si hovorím, že si pána. Ako fakt akože dobrý gól. No, ale nakoniec to skončilo tak, že z druhého gólu padli 2. Potom Merino tam len tak poslal. Proste obrana bola takzvané minus. Ešte akože Asensio bol skvelý, Rudiger až tak nie, ale Courtois a Alaba, tí boli akože fakt úžasní. A to je asi tak všetko pre dnešné video. Dajte like, odber, zdieľajte video a napíšte mi do komentáru, aký máte rating týmu. A ak chcete, tak napíšte, že prosím, chcem si zahrať zápas a môžeme sa dohodnúť kedy. Takže tak, čaute.